Je okrem ľudskosti ešte nejaká základná podmienka toho, aby človek bol dobrým učiteľom? Neviem, či to je ľudskosť. Lebo som si teraz povedal, že tá ľudskosť vie pomôcť tým študentom a nejak sa cítiť lepšie. Nie, som povedal, že ja robím s číslami, ale neberiem študentov ako čísla. Nepamätám si mena, prepáčte, toto neviem, pamätám si čísla a tváre. Takže ja stretnem niekoho, nepoviem mu, že Damir, ale poviem mu, že poznám, poviem, kde som ho všade videl a začnem sa baviť, za chvíľočku sa dostanem, že skadiaľ je. A naozaj treba pracovať. Podarilo sa mi pred 2 rokmi napríklad stiahnuť študentov z Trnavského kraja. Keby ste povedali pred pár rokmi, že my budeme mať študentov z západu a nebude to opačne, tak by to bolo nepredstaviteľné. A dnes som dostal aj poďakovanie od učiteľov zo strednej školy, že sa dostalo niečo ich študentom, ktorí sú z Trnavy. Tu si poviete, že to je nepochopiteľné, ktorí sú vďační za to, že môžu študovať. Ja som vďačný, že študujú.